Takže ľudia, čo ti teda z modulu ďalšieho videa na hru Gotikina. Jak vidíte, naposledy sme skončili toto pri Xardasovej veži, respektíve v nej. Stačí, jak sa chcete dostať sem, bez toho, aby ste to všetko obchádzali, stačí mať iba akrobáciu a hen tam, jak bol Xardas z toho výklenku, skočiť priamo sem do toho jazera, tuto. Ja už som tam skočil teda bez tohoto, lebo mi to dosť dlho trvalo, lebo nie vždycky sa to podarí. Ako mne, že som to robil 10 minút teraz. A vlastne, ja sa tam ešte nedostajem. A teraz máme ísť do škrytieho mesta, ktoré je lehne tuto blízko, len ide o to, aby sme nenarazili na žiadneho škreta ani nič, čo by bolo nad našu úroveň. Hen tam sú britvy, že? Áno, tam sú britvy. Takže tým by som sa najradšej vyhol, neviem, či sa to dá toto skočiť, lebo... dobre, nedá. Je tam veľa, neviem. Koľko je tam ohnivá koule? Jedna, druhá, tretia. Olala, tých tam je. To ne. To musíme ísť takto okolo, jak som pôvodne... dobre, to nevydalo. Hop, tak prepelávame toto na kamienok. Tak, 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 výborne. No a teraz hlavne, aby som nespadol zase dole, jak najväčší. Tak tu si musíme dávať... trochu menší... väčší pozor na škretov, je menší, ale menší prakticky, nie je to až taká veľká. Rozbahem sú kusavci, či jak je to, sami sa, že kusavec zrovna, neviem, kusavec, že je to kusavec, či jak je to bolo, bože, už si to nepamätám, á, kusavec, jasné. Aj tam sú ďalšie britvy. No, uvidíme, skúsime to iba takto prebehnúť. Run. Aha, tu v ohňu je jaštierky. Britva jedna ide za mnou. Musíme to asi takto. A tu je už uršák. Áno. Help, uršák. Nebo svinia. Je za mnou niekto? Aha, nie. Dobre. Tak určite neviem, čo povie. Friend have ulumulu. Friend, no forget carry ulu. How you doing, my friend? Ursak not looking. Maybe friend come with. Take care. Ooh. Ow. Zabij ho, Ursak. Zabij ho, respektíve. Je mi jedno, čo si mu proste to daj odo mňa preč, Ursak. Čo zabil? Bože, ty si sniper. Robíme to inak. Aha, my nemáme zvolatej many. Tak urobíme to takto. Doplníme si manu, kde je tvar. Šupa. Tak. Opa. To je teleport nekromanta, ten som nechcel, chcel som kulový blesk. Tak. Tak, výborne, to išlo easy. Pozrieme, že či som si fakt nasadil všetky runy. To je v mágia a tá je vzadu. 5, 4 môžeme? Môžeme už. Aj toto je čo? 5 nemôžeme. Tak namiesto teleport nekromantovi si dáme ešte túto ohnivú bouršku. Keď sa porozprávame s Uršakom, ešte niečo nám mohol povedať. To deláš tak blízko miesta. Ursak, wait here. The sleeper will wake up soon, considering all I've heard of the archdemon. Ursak, brothers, see. Friend, use magic from brothers. Where? Must go in caves of brother, but friend must walk. Brothers of Ursak no like. Ulumulu no help when friend use. Figure now open door. Takže Uršak nám iba povedal, že je nejaké kúzlo, ale že máme si dávať bacha, pretože keď robíme kúzla, žiadne Ulumulu nám nepomôže. Takže ideme s Ulumulum do škrytieho tábora. Je veľmi pekný tento most, strašne sa mi vždycky páčil nad tou bažinou. A tu už máme strašne veľa škretov, jak vidíte. Nemôžu nám nič, sú na nás krátky. A niekedy sa stáva, že proste táto brána nejde odomknúť, že napíše, že sa to zaseklo.
strašne veľakrát sa mi to stáva. A teraz sa to pohodičke všetko. Jo, kedy sa stáva, že proste, že mi to nedá. A jak vidíte, tu je strašne veľa škrtov, jak som už hovoril, a teraz my sa to budeme snažiť celé vybiť, neviem ako sa mi to podarí, takže vyskúšam to, bude to dosť zrýchlené, kebyže sa mi to podarí, a ak nie, tak bohužiaľ, že tu toto máte. Ľudia, úspešne sme porazili celý škretí tábor, nikto to neostal okrem tých vpredu, ale tých zabijeme potom. A taktiež sme s pomocou telekinezy túto z hora zobrali túto figurku. Toto je figurka z netvorené bytosti s maskou. Maska je zakončená 6 veľkými ostny. Takže teraz sú dve možnosti, ako sa dostať do tohto chrámu. Buď použijeme škretí teleportačný svitok, alebo práve túto zložku. Ja som si vybral škretí teleportačný svitok, ktorý je konkrétne tu, takže 9, hop. Hop, a sme tuto pred bránami. Ale ja to už neviem.
nechcem. Tak, teraz si dáme naspäť ešte kulový blesk, tu ho máme. A tu sú nejak úplne fajnové sochy, ak tu môžete vidieť celkovo, ten chrám je úplne mega giganticky fajnový. Takže ideme do neho, tu bude krátky cek, aby sa nám to uložilo. Nový zapis do denníku, môžeme sa pozrieť, čo sme si zapísali. Podarilo sa mi dostať sa do spáčova chrámu. Nemám sebe menší dušení, co sa tu ode mňa očakáva, ale prídu na to. Takže sme úspešne v spáčovom chráme, jak môžete vidieť. A môžeme ísť postupovať ďalej, tuto bude pár... Tuto ešte nebude nič, sa mi zdá. Áno. Tuto, jak vidíte, ďalšie krásne. No, počkať, musíme sa dostať, toto je taký mostík, to si ešte pamätám. Len to by som musel najprv na neho vyskočiť. Aha! Čo to mám? Tu bude potrebné veľmi svetlo. Bez neho ani na krok. No. Tak. Tu, jak vidíte, máme úplne fantastické sochy. Tie sa mi vždycky veľmi páčili. A teraz toto budú naši prví nepriatelia. No, dúfam, že s našim kúzlom smrtnému TV-mu nebudú robiť až taký problém. Taktiež si doplníme manu. Artefakty zmenilo. Aktuári. Tak, ja viem, že to furt uložujem, ale hodí sa to. Už mi to veľakrát zachránil krčík. Počkej, nechcem, chcem peťku smrtné mŕtvému. Takže ty ješ ako prvý hovoríš? Ale. Ulala, daneta. To som si nevšimol. Takže peť smrtné mŕtvému. Tak. Prvý je dole. To ich bude viacero. Napríklad bojovníci. No. Kto ešte ďalej? Či tu máme ďalšieho kostlivca? Tak. Toho sme zabili ručne stručne. Máme prvých pár kostlivcov sú dole, ideme na ďalších. No, sme to nemoc viem. Ok, ďalší dole. No, ďalšieho. Ten tiež padol. No. Vôbec, teraz čerašinička na torte, tu máme kostlivého mága. Ktorý vyvoláva ďalších kostlivcov, že by som ho... Prečo ho nemôžem zamieriať? Alala. Daneta. To musíme nejako vyriešiť. To idú furt za nami. Trochu sa popreskakujeme, aby sme im odišli z dosť veľkej vzdialenosti. A potom ich zabili. Prečo to zabilo toho slabšieho? Hop. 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 Tak. Poď, koslivec. Čakám na teba. Tak, je po ňom. Jak toto ešte dole, jak vidíte v tejto diere, to je obrovská diera niekde dole až do čiernoty a vlastne tam keď sa skočí, tak vás to automaticky zabije. Ale to je iba taký detail. Musíme zabiť toho kostlivého mága, neviem prečo nešiel mi to zabiť smrť nevrtevému, aj keby to malo ísť. Vyskúšame to ešte raz a keď tak ho zabijeme ručne stručne. Hop, lebo šípy mu z nič neuberajú, takže tuto sme s lukostrelbou moc nenašli ďaleko. Ale ešte raz sa ho pokúsim zabiť. Ne, ono to proste nereaguje. Tak to urobíme takto. Ale koho by si vyvolával? No. Ale, jaké salta dozadu toto? Tak, výborne. Padol, čo z neho máme? Vyvolanie kostlivce, to je svitok a ledový šíp. Tých máme veľa. No, respektíve nemáme, ale už sme ich predávali.
Dobre, takže toto by bol asi koniec tohto partu. Ja viem, že bol trochu krátky a o ničom, keďže sme celý pár vlastne zabiali iba škretiu vesnicu, ale dalo nám to nejaké expy, dokonca úroveň a niečo. Takže ostatné hádanky a blbosti budú na budúcom parte. Takže ja sa zatiaľ s vami lúčim. Zatiaľ čaute.